No tak, dobrý deň. Skúsime si teraz pekne na snehu ostrihať tohto nášho junáka. To je asi 7-ročný Otelo. Budeme strihať na dve ťažne. Teraz ho nebudem strihať iba fiktívne, lebo má sa minus 10 mrazí celý týždeň. Takže komeň je super. Máme dvojročné. A vlastne podstata je, aby toto jednoročný ťažen vychádzal z dvojročného, tak ako je tu. Hej, ale čím bližšie ku hlave. Tento si necháme jak zaloha, lebo vyrastá zo starého dreva. Toto keď strihneme tu, rodiť to nebude. Nemá tu postupnosť z jednoročného, dvojročné musí byť také tu a potom až staré. Takže ja to budem ťahať na túto stranu, okolo z koníka. Tu nemám veľa priestoru doľava, takže toto celé tu odfajčíme. Celé toto ide preč. Toto tu normálne cviknem tak s šikačkami. Toto tiež odfajčím, to ide napravo, bytočne. Ten si nechám na zalohu. Asi aj z tej druhej strany. Tu máme založný čípok, dvojročný. Z toho nám ide ten ťažeň. Ten jeden ťažeň si necháme zhruba na 8-9 očiek. Tento necháme na tom. Toto si necháme tiež na jeden čapík. Toto celé odfajčíme, toto odfajčíme. Takže vlastne ostane tento jeden krásny ťažeň. A toto zbytok všetko preč.